varení. Dovoľte, aby som vám predstavil tento zvoncek, ktorým bude štartovať hru, končiť hru a meniť rôzne situácie. Na začiatok by som mal povedať, že partičku budú hrať herci, ktorí vôbec dané témy nebudú tušiť. A už nám chýbajú vlastne herci, ktorých práve teraz privítame potleskom. Natália Stičulová, Samuel Hopko, Peter Janotík a máme pre vás prekvapenie, bude dneska zahraničný hosť svetovej triedy Elton John. No bohužiaľ z réžie mi práve oznámili, že Elton John sa z technických dôvodov nedostavil a poprosím réžiu, aby zohnali nejakú náhradu. Počkajte, ale my chceme iba jedného do partičky. Tak si poďte zobrať stoličky a sadnite si teda. Tak, no a môžeme začať. Prvá hra má názov Ruky. Vlastne v tomto ide o to, že budú to hrať dvaja herci, jeden hercov bude ukazovať rukami danú tému a druhý, ktorý tému vôbec nebude poznať, tak to bude opisovať a jej bude rozprávať. Kto sa tohto ujíma? Tak ste sa vybrali sami. No. Čo budeš hrať? Ty budeš ukazovať rukami a ty si zober slúchadlá, chod do zákulisia. A téma znie: Murár vysekáva a vymieňa plastové okná, ktoré chlapíc rozbil loptou. Poprosím réžiu, aby poslali Samuela. Ste pripravení? Tak, môžeme začať. Takže vítam vás, milí rodičia. Chcel by som vám povedať, že ja som najlepší. Raz, keď som rozmýšľal a vtedy ma to napadlo, došiel som na to, že som videl včera guľu, ktorú som hodil a rozbila sa. Rozmýšľam, čo sa deje a keď som hrával na zemi, zodvihol slúchadlo, pýtam sa haló, pýtača, nikto neodpovedal a v tom mi došlo, že predo mnou stojí niekto. Našal som sa modlí. Prečo ty? Som na zemi uvidel obdĺžnik. Chytil som varechu a zamiešal ho. A nabral lopatu. Keď som ho už držal, pribíjal o stenu a stále pribíjal dookola. A keď som ho chcel dať dole, tak spadol. Potom som vzal druhý obdĺžnik. Ten tam už držal. Zobral som zápalku a hodil do neho. Odrazila sa. A znova. A znova. A znova. Hodil som sa, prečo mi to nejde. Skúšal som ho vyleštiť, ale proste to nešlo. Tak a nakoniec, keď som sa ten obdĺžnik snažil otvoriť, všimol som si, že je predo krásna krajina, na ktorú sa pozerám a to by som asi vám všetko k tomu povedal. Samovi a Danielovi. Ďalšia hra má názov Otázky.
vlastne herci dostanú tému a budú sa môcť dorozumieť iba formou otázky. Takže vlastne si zahráte všetci, budete sa striedať, kto ide prvý. Môže ísť Natália a Marek. Téma znie: dvaja ľudia stoja na zastávke a čakajú na autobus, ktorý neprichádza. Pripravení? Môžeme začať. A čo mi tu takto navčas ráno ako 12? Že by na autobus? Tu? Na zastávke? Nechodia tvoje električky? To je to veľmi. Vyzerám, že to viem? Lepšiu otázku nemáš? Dajte sa. Ja sa pýtaš. A ja viem. Mala by som ja vedieť? Na zastávke. Dneska. Po ceste. Papierový. Hej. Ja? A že by ja?